pamätný deň holokaustu a rasového násilia si 9. septembra pripomenuli aj v Dolnom Kubíne. Podujatie Nezabudnutí susedia sa začalo besedou na gymnáziu Pavla Orszaga v Jezdoslava. Namiesto klasického vyučovania si žiaci základných škôl cez sériu prednášok vypočuli svedectvá o preživších holokaustu. Taktiež sa dozvedeli o deportáciách dolnokubinských židovských obyvateľov do koncentračných táborov. Snažili sme sa pozvať študentov všetkých základných škôl z Dolného Kubína plus študenti z gymnázia tam boli. A chceli sme, aby dnešná spomienka čítanie mien nebolo iba nejaká historická udalosť, ale chceli sme im ukázať tváre a príbehy ľudí z nášho mesta. Jedným z nich bol aj preživší holokaustu Tibor Špic, ktorý sa s účastníkmi spomienkového podujatia spojil cez videohovor z New Yorku. Prvým transportom sa rodina Špicovcov vyhla. Otec bol kantorom obce a jeho úlohou bolo pochovávať ľudí židovského pôvodu z celej Oravy, v čomu jeho synovia pomáhali. Tibor Špic študentom rozprával, aké bolo vyrastať v Dolnom Kubíne ako židovský občan. Ako 12-ročný strávil 7 mesiacov v úkryte spolu s rodičmi a jeho súrodencami. Je to veľmi zaujímavý príbeh, kedy Špicovci vo vedomí toho, čo ich čaká, lebo už vedeli o tom, čo sa deje v koncentračných táboroch, tak na Srňacom si vykopali taký brloch, to nazvime, pod stromami, kde spoločne celá rodina, to znamená jeho rodičia, súrodenci a ešte aj strýko, strávili celú zimu od septembra až do mája. A žili vlastne len z niečoho, čo si na začiatku zobrali. Mysleli, že to bude krátke, ale nakoniec tam boli skoro 7 mesiacov. Lesné plody, korienky, výhonky a tak ďalej. No a po skončení vojny, keď front prešiel už aj Dolným Kubínom a bol oslobodený Dolný Kubín, tak potom vyšli z toho bunkru. Po vojne Tibor Špic vyštudoval vysokú školu a stal sa odborníkom v sklárstve. V roku 1968 emigroval cez Kubu do Spojených štátov, kde žije dodnes. Na besede nechybal ani výklad o Ariovi Kleinovi, ktorý sa v mladých rokoch zapojil do bojov Slovenského národného povstania. V roku 1949 našiel druhú domovinu v Jeruzaleme. Súčasťou Mestského kultúrneho strediska je od roku 2012 trvalá expozícia židovskej kultúry, do ktorej Arie Klein venoval ním vyrobenú zbierku Judaika, ktorú daroval aj Svätému Otcovi či americkému a slovenskému prezidentovi. Po programe sa účastníci presunuli pred židovskú synagógu, kde miestni predstavitelia prečítali 70 mien obetí holokaustu. Spomenuté boli aj mená ľudí, ktorí riskovali život a pomáhali židovským obyvateľom. 20 z nich bolo ocenených vyznamenaním Spravodlivý medzi národmi. Je to vyznamenanie štátu Izrael všetkým tým, ktorí počas druhej svetovej vojny riskovali svoje životy, životy svojich rodín, pretože ktokoľvek, kto pomáhal Židom, tak potom skončil úplne rovnako ako oni. A my na Slovensku máme viac ako, myslím, že 600 už teraz udelených titulov Spravodlivý medzi národmi a patríme na popredné priečky, ak nie vyslovene až prvý, na počet obyvateľov, ktorí zachraňovali Židov. V rámci podujatia pri príležitosti Svetového dňa obetí holokaustu sme si pripravili aj prezentáciu rekonštrukcie bývalej židovskej synagógy. V tomto priestore by sme chceli zriadiť aj Múzeum holokaustu ako také miesto, kde si ľudia budú môcť pripomenúť to, čo sa v minulosti dialo. Momentálne je celá rekonštrukcia v tej fáze, že už máme pripravenú projektovú dokumentáciu, vybavujú sa stavebné povolenia a budeme čakať na nejaké výzvy, z ktorých by sme mohli zafinancovať toto diel. Súčasťou podujatia bola aj návšteva židovského cintorína. Tam študenti zapálili 7-ramenný svietník na pamätníku, ktorý bol odhalený v júni. Ďalej si študenti môžu prezrieť mená na kameňoch, ktoré boli takisto postavené, bolo ich vyše 65, a mená zahynutých občanov židovskej komunity, ktoré sú priamo vyrité v pamätníku na židovskom cintoríne. Podľa tradície nepokladajú Židia k náhrobným kameňom kvety, ale kamene, a to z dvoch dôvodov. Jedným z nich je ten, že kvety sú pominuteľné a kamene večné.
Kameň je symbolom toho, že Židia pamätajú aj na svoju minulosť, kedy putovali z Egypta do svojej zaslúženej zeme, čiže z otroctva. A to putovanie bolo 30 rokov. Počas cesty zomierali a ich blízky ich pochovávali. Keďže putovali púšťou, tak ich pochovávali tak, že navršovali na ich tela kamene.